Na Zemi vzniká umelá inteligencia schopná ovládať celý svet. Je potrebné nájsť kľúč a všemocnú umelú inteligenciu zastaviť skôr, než všetko zničí. Toto je Mission Impossible odplata prvá časť. Začíname. Ruská ponorka Sevastopol vykonáva špeciálnu operáciu Podkova. Niekoľko mužov rozoberie zvláštny kľúč zložený z dvoch častí, zatvorí dvere a prejde do pilotnej kabíny. Sonar nedaleko od nich zaznamená americkú ponorku. Kapitán prikáže zmeniť kurz, nepriateľská ponorka sa však približuje. Námorníci nakladajú torpéda, otvárajú tuby a pripravujú sa na boj. Prvé nepriateľské torpédo sa blíži k ich ponorke a náhle zmizne. V tom istom čase torpédo vypustené zo Sevastopola dosiahne americkú ponorku, ale tiež zmizne. Kapitán si uvedomí, že to bola fantómová ponorka vytvorená nejakým vírusom. Tým si teda s úľavou povzdychne. Ale zrazu sa pokazí sledovací a zameriavací systém Sevastopolu a nasmeruje torpédo na ponorku, z ktorej bolo vypustené. Pokus o zmenu kurzu zlyhá a torpédo zasiahne ponorku. Po zásahu nikto neprežil. V Amsterdame dostane Ethan Hunt, agent Impossible Mission Force alebo IMF, od kuriéra tašku s diktafónom a obálkou. Dozvedá sa o svojej novej misii. Musí nájsť práve ten kľúč, ktorý bol v ponorke. Ukazuje sa, že do tejto záležitosti je zapletená aj jeho priateľka Ilsa Faustová. Má polovicu kľúča a teraz ju hľadajú lovci odmien. Ethan cestuje do arabskej púšte, nájde Ilsu a ponáhľa sa za ňou. Žiaľ, agenti IMF ich vystopujú a začnú po nich strieľať. Začína sa púštna búrka. Ilsa likviduje svojich nepriateľov pomocou ostreľovacej pušky. Keď sa však Ethan dostane k nej, uvidí na zemi ženu bez života. Medzitým Národná spravodajská agentúra informuje o programe, ktorý zničil ruskú ponorku. Funguje ako počítačový vírus a dokáže skresliť akékoľvek digitálne informácie. Bývalý riaditeľ agentúry Eugene Kittredge, ktorý teraz pracuje pre IMF, hovorí, že problém sa dá vyriešiť pomocou špeciálneho kľúča a jeho kolegovia už poň poslali svojho agenta. V tej chvíli muž so šedivými vlasmi vytiahne z kufra malú škatuľu a podá ju Kittredgeovi. Je v nej malý respirátor. Kittredge si ho okamžite nasadí a muž so šedivými vlasmi hodí plynovú bombu. Všetci v miestnosti omdlievajú okrem dvoch mužov. Muž so šedivými vlasmi si zloží masku a my vidíme, že je to Ethan Hunt. Dozvedáme sa, že v skutočnosti Ilza prežila v púšti a dala Ethanovi polovicu kľúča. Hrdina predstieral jej smrť a vrátil sa k šéfom. Ethan sľubuje, že druhú polovicu nájde za každú cenu a program zničí. Problém je v tom, že tento kľúč chce získať IMF, čo znamená, že ho teraz bude hľadať celý svet. Zazvoní telefón, je to bezpečnostná služba. Kittredge naznačí, že potrebuje pomoc. Ethan si medzitým nasadí Kittredgeovú masku a zastrelí muža uspávacou šipkou. Ostatní agenti IMF sa stretávajú v Spojených arabských emirátoch. Ich cieľom je nájsť Ethana Hunta, zneškodniť ho a zobrať mu kľúč. Medzitým sa sám Ethan stretáva so svojimi starými priateľmi a žiada ich o pomoc. Problémom je, že nikto nevie, čo tento kľúč otvára. Hunt tvrdí, že našiel majiteľa druhej polovice kľúča a chystá sa ho vystopovať, aby získal viac informácií. Zatiaľ, čo čakajú na letisku, prichádzajú tam agenti IMF. Pomocou priemyselných kamier nájdu Ethana a ponáhľajú sa za ním. Tam však agenti nájdu úplne iného človeka. Ide o to, že jeden z Ethanových priateľov sa nabúral do ich systému a nasmeroval agentov nesprávnym smerom. Ethan nájde majiteľa druhej polovice kľúča a zrazu mu polovicu kľúča ukradne nejaká žena. Ethanovi priatelia nájdu v lietadle tašku s podozrivým obsahom. Pravdepodobne sú v nej výbušniny. Jeden z jeho priateľov Benji sa ponáhľa nájsť túto tašku a druhý priateľ hľadá informácie o tejto zlodejke. Ethan narazí na zlodejku a ukradne jej druhú polovicu kľúča bez toho, aby si to všimla. Spýta sa jej, prečo predmet ukradla a ponúkne jej, aby sa stala jeho partnerkou. Ethan sa dozvedá, že druhá polovica kľúča je falošná, ale svoj plán nemení. Agenti IMF prehľadajú celé letisko, aby našli Ethana. Hrdina sa stretáva so zlodejkou, jej meno je Grace. Postavy nájdu kupca kľúča, ale ten je už mŕtvý. Ethan vidí, že ich agenti IMF obkľúčili. Grace využije moment, ukradne Ethanovi kľúč a utečie. Ethan vidí v zrkadle odraz svojho dávneho nepriateľa Gabriela. Ethan hovorí, že ukončuje misiu a že musia odtiaľto vypadnúť. Grace sa podarí včas nastúpiť do lietadla a Ethan uniká pred nepriateľmi cez strechu letiska. V Taliansku polícia zatkne Grace a nájdu u nej množstvo falošných pasov. Žena jeden z nich vezme a vyberie z neho sponku. Zazvoní telefón. Prišiel Gracin právnik a odvedú ju za ním. Hneď na to prichádzajú agenti IMF a blondínka, ktorá zlikvidovala kľúčového kupca.
Grace vstupuje do kancelárie s ochrankou a vidí tam Ethana, ktorý sa vydáva za jej právnika. Ethan sa dozvedá, že Grace odovzdala kľúč náhodnému známemu v lietadle. Žena sa prizná, že má kľúč doručiť do jedného z palácov v Benátkach. Agenti IMF sa ponáhľajú za Ethanom, ale dvojici sa podarí ukryť pred prenasledovateľmi práve včas. Žiaľ, prefíkaná Grace Ethanovi opäť uniká. Ukradne policajné auto a ponáhľa sa preč. Ethan ju začne prenasledovať na ukradnutej policajnej motorke. Začína sa neuveriteľná, extrémna a nebezpečná naháňačka. Ethan Grace dobehne, ale zrazu do nej narazí iné auto. To je ďalšia skupina ľudí, ktorá pátra po kľúči, vedená tou istou blondínkou z letiska. Zamieria ku Grace, Ethan ju však zachráni. Ethan jej pomáha vystúpiť z auta, ale potom sa objaví celý dav agentov IMF. Jeden z nich nasadí Huntovi putá. Blondínka sa bráni policajtom a začne strieľať na agentov IMF. Grace sa pokúsi po tretí raz utiecť, ale tento raz je na to Hunt pripravený a pripútajú k sebe. Nasadnú do náhodného auta a odchádzajú. Kvôli putám je Grace tá, ktorá musí šoférovať. Blondínka aj agenti IMF ich okamžite začnú prenasledovať. Grace vrazí na parkovisko s motorkami a s Ethanom si vymenia miesta. Naháňačka pokračuje. Ethanovi a Grace sa podarí prenasledovateľov striasť. Je čas vymeniť auto. Ethan a Grace nájdu zábavné žlté auto a opäť sa dajú do pohybu. Jedna z pouličných kamier rozpozná Gracinu tvár a policajti, agenti IMF aj blondínka ich začnú opäť prenasledovať. Tento raz sa stane, že blondínka je najúspešnejšia. Doženie našich hrdinov a vyvedie ich z miery. Spustia sa po schodoch, ich auto sa prevráti a opäť si vymenia miesta. Blondínka sa ich pokúša chytiť, ale Ethanovi a Grace sa podarí uniknúť a ukryť sa v úzkom tuneli. Cestu blokujú policajné autá, Ethanovi a Grace sa však podarí preraziť a pokračovať v jazde. Bohužiaľ, čoskoro ich opäť prepadnú a rozúrená blondínka sa ich chystá dostihnúť. Pomocou sponky sa Grace vyslobodí z pút. Pri pokuse uniknúť pred prenasledovateľmi skončia na trati metra. Grace vystupuje z auta a Ethan vidí, že je pripútaný k volantu. Žena mu hodí sponku a uteká preč. K vagónu sa blíži vlak. Ethanovi sa podarí včas vytrhnúť volant aj s putami a vyskočiť z auta. Vystúpi z metra a stretne sa so svojimi priateľmi a medzi nimi je aj Ilsa. Naše postavy nasadnú na loď a vydajú sa k palácu, o ktorom Grace povedala Ethanovi. Koná sa tam luxusný večierok. Grace sa tam stretáva s Gabrielom a tou veľmi blondiavou vrahyňou. Ethan a Ilsa tam tiež prídu. Ochranka ich odvedie ku Gabrielovi. Napätie stúpa. Objavuje sa ešte jedna blondínka, ktorú všetci volajú Biela vdova. Ukáže sa, že je to klientka. Grace mrkne na Ethana a šikovne schová kľúč do vrecka jedného z bodyguardov. Ženu prehľadá, ale kľúč už nemá. Medzi tým sa na večierok vkradnú agenti IMF. Po pomerne krátkej diskusii sa ukáže, že pôvodným klientom je práve táto entita, teda umelá inteligencia, a tá ich všetkých zhromaždila zámerne. Gabriel hovorí, že kľúč aj tak získá, tvrdí, že dnes jedna zo žien, Ilsa alebo Grace, zomrie. Ethan prosí Bielu vdovu, aby Gabrielovi kľúč nedávala a pokúsi sa zaútočiť na svojho nepriateľa, ale ochrankári ho obmedzia. Gabriel požaduje, aby si Ethan vybral. Ethan požiada Grace, aby sa nehýbala a požiada Ilsu, aby utiekla čo najďalej. Potom zaútočí na bodyguardov. Grace ho samozrejme neposlúcha. Zoberie bodyguardom kľúč a opäť utečie. Bodyguardi chytia prefíkanú zlodejku, Ethan ju však opäť zachráni. Čo urobí? Samozrejme, utečie. Situácia sa komplikuje kvôli príchodu agentov IMF. Ethan požiada svojich priateľov, aby Grace našli, umelá inteligencia však zablokuje satelitné signály a potom napodobňuje hlasy Ethanových priateľov, čím Ethana navedie nesprávnym smerom. Kvôli tomu sa Ethan dostane do pasce, v ktorej na ňo čaká bodyguard a šialená blondínka. Začína sa neľútostný boj. Grace vychádza na most a vidí Gabriela. Žena zaútočí, muž je však oveľa silnejší a ona onedlho padá na zem. Za mužovým chrbtom sa objaví Ilsa s mečom v rukách. Nasleduje ďalší súboj v jednom rade a Gabriel ženu zraní. Tá krýva, ale naďalej hrdinsky bojuje. Žiaľ, ešte jeden úder zloducha sa jej stane osudným. Ethanovi sa konečne podarí poraziť svojich protivníkov a uteká na most. Tam nájde Ilsino bezvládne telo. Keďže Grace žije, Ethan a jeho priatelia ju požiadajú, aby sa pridala k ich tímu. Tu je ich plán – dostať sa do vlaku pomocou masiek Bielej vdovy a jej ochranky. A plánujú zobrať druhú polovicu kľúča z vlaku. Potom Ethan odletí pomocou padáka a Grace zatknú agenti IMF. Našim hrdinom sa však nepodarí vyrobiť masku bodyguarda a Grace je nútená ísť sama. Ethan jej sľúbi, že do vlaku nastúpi za pochodu.
Potom vidíme, ako sa do vlaku vkradne aj šialená blondínka. Vyradí operátora a otvorí truhlicu s Gabrielom. Ethan sa na motorke rúti k vlaku, ale Gabriel sa vláme do motorového priestoru lokomotívy, zvýši rýchlosť vlaku a prekazí Ethanové plány. Skutočná biela vdova sa vráti do svojho kúpe, ale tam ju privíta Grace, ktorá má na sebe jej masku. Grace ju zasiahne uspávadlom, vezme jej druhú polovicu kľúča a odchádza za klientom. Nečakane sa ukáže, že je to Kittredge. Dohadujú sa o podmienkach obchodu. Grace, ktorá predstiera, že je biela vdova, mu dá Gracin pás a požiada ho, aby ju chránil. Medzi tým sa rozúrená blondínka stretne s riaditeľom národnej bezpečnosti, ktorý tiež cestuje týmto vlakom a vyradí jeho ochranku. Potom k ním vstúpi Gabriel a žiada, aby mu muž povedal, kde je zdrojový kód Entity. Muž povie, že je v potopenej ponorke. Po získaní potrebných informácií Gabriel muža zabije a potom zaútočí na blondínku, zraní ju a utečie. Grace medzi tým položí na stôl dve polovice kľúča. Kittredge spojí a povie, že tento kľúč čoskoro zmení svet. Ethan konečne dobehne vlak, ale je príliš vysoko na útese. Potom naberie rýchlosť a skočí z útesu priamo na vlak, pričom si rozloží padák. Grace zruší prevod $100 miliónov a dá Kittredgeovi kľúč. Odchádza, ale ako šikovnej zlodejke sa jej podarí ukradnúť kľúč bez toho, aby si to všimol. Hneď na to sa objaví skutočná biela vdova. Grace si zloží masku, ale bodyguardi ju rýchlo dostihnú. Grace položí ukradnutý kľúč na stôl. Bodyguard na ňu mierí zbraňou, ale potom zrazu cez okno vletí Ethan. Kým sa vysporiadajú s bodyguardmi, Gabriel ukradne kľúč a odíde. Grace sa ponáhľa do motorového priestoru, aby zastavila vlak. Dvere sú však zatvorené. Ethan prenasleduje svojho nepriateľa a nájde ho na streche. Začína sa ďalší boj. Ethanovi sa podarí Gabriela odzbrojiť. Ten však tvrdí, že len on vie, čo tento kľúč otvára. Objavia sa agenti IMF so zbraňami a žiadajú, aby Ethan pustil Gabriela. Ten ich poslúchne a zloduch vyskočí z vlaku na korbu nákladného auta. Potom aktivuje výbušniny pod mostom. Keď to vidia agenti IMF, začnú evakuovať cestujúcich. Ethan nájde Grace a pochváli sa, že má kľúč. Gabriel pochopí, že sa nechal oklamať. Agenti IMF odpojili hlavný vagón. Most vybuchne a vagón spadne do rieky. Ostatné vozne sa pomaly zosúvajú z mosta. Naše postavy prebehnú z jedného vagóna do druhého. V jednom momente Grace a Ethan skončia v kuchynskom vagóne a ten pomaly padá dole. Sporák sa zapáli a nastane výbuch. Ethanovi a Grace sa nakoniec nepodarí dostať k ďalšiemu vagónu a visia na okraji priepasti. Ethan drží priateľku, ale jeho ruka slabne. Zrazu im príde na pomoc práve tá blondínka. Vďaka nej sú naše postavy zachránené. Žiaľ, je vážne zranená a počas posledných chvíľ svojho života stihne Ethanovi povedať o ponorke Sevastopol. Ethan sa lúči s Grace a odlieta pomocou modrého padáka. Grace sa pripojí k IMF a Ethana vyzdvihne Benji. Bude pokračovanie. Vytáča ma, že film sa končí v najzaujímavejšom momente. Prosím, zlepšite mi náladu svojimi lajkami. Dovidenia, priatelia.